Ale už Flick. Flick vyštartoval po pravom krídle. Vyskúšal aj strelu. Teraz séria osobných súbojov v rohu mantinelu. Tu už je Sirani. Sirani si to vylepšuje na lepšiu palebnú pozíciu. Aj tak urobil a nakoniec je to aj gól. Takže Bence Sirani nahadzoval ten puk pred bránku a podľa všetkého Rob Flick aj s ochranným plexisklom na tvári. Režia nám ponúka záber na tohto kanadského útočníka. Tu je Sirani. Siraniho strela veľmi pekná. Ešte tam išiel opäť Flick do dorážky ako v prvom prípade. Možno aj siahal na druhý gol v zápase. Na druhej strane už ale Revaj pritiahol spoluhráčov do pásma. Gavrilová ale veľmi nepresná rozohrávka. Na toto nestihol reagovať ani Krasničan a po ňom ani Samuel Naď. Ešte tam hráčov Miškovca, rovnako tak ako tomu bolo v piatok v Poprade. Ešte tu možno sineme nejaký gól, pretože je tu prečíslenie Košičanov, ale Martin Beluš sa rozhodol tú situáciu riešiť sám, aj keď tam mal Klhúvka s Havrilom. Išiel ale do individuálneho zakončenia, ale tak predsa nakoniec ten gól padol 15 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Je vyrovnané 1-1, Košičania sa môžu už radovať, pretože nakoniec puk spadol za brankovú čiaru. Nedokázal ten puk poslať do lepšej palebnej pozície. Nahodený pokus z ľavého kruhu. Ešte sa tam dostali do seba Pavlin, ktorý okamžite prišiel robiť poriadky v predbrankovom priestore. Jeho naprotivok je už bez prilby. Teraz rýchla kontra na strane hostí. Siraniho pokus, opäť úspešný zákrok Sedláčka, ktorý bol teraz ešte aj zatlačený. Ale vybojoval aj presilovku, lenže teraz mal veľkú príležitosť Pavel Klhúfek. Oceliari naďalej zvládajú túto presilovku. Jordan. Jordanová prihrávka do voľnej strany, pekná strela Galanisa. Sirani si vypýtal prihrávku a ju dostal. A opäť pekný zákrok brankára Sedláčka, ktorý dnes najčastejšie používa svoju vyrážačku. Baranková prihrávka, ktorá mala aj oči. A siahal po nej svojou hokejkou Čáni. Nakoniec to ale prešlo a prešlo to teraz až do Miškoveckej svätine. Takže je tu ten moment, na ktorý sme čakali. To sa dostane do vedenia. Nie sú to teda hostia z Miškovca, ale sú to premiérovo domáci hokejisti v oranžových dresoch. Tú situáciu v útočnom pásme dokázal zachrániť. Takže Miškovec ešte sa nemôže radovať z úspešného oslobodenia. Teraz pekná prihrávka. Chovan sa pekne uvoľnil cez ládu. Ešte aj išiel do zakončenia. Veľmi dramaticky. Samozrejme, ešte nie všade je koniec. Tu to môžem teraz potvrdiť Martin Beluš, ktorý ešte dáva nádej na to, aby mohol možno nejaký bodík uchmatnúť. A teraz sa tak aj stalo po obrovskej chybe Jakuba Sedláčka. Tak toto je naozaj neuveriteľná chyba, ktorú teraz vystruhal český brankár v domácej bránke. A Balint Magoši. 3 minúty a 24 sekúnd. Vyrovnáva na 2-2. Prišiel zákonitý trest v podobe druhého gólu, ktorý je zároveň aj vyrovnávajúci. Možno teraz sa to podarí zmeniť na druhej strane Klhúvkovi, ktorý oba týmy si to uvedomujú. Paterka teraz sa poľahky dostal, možno až do streleckej pozície. Adoriana Miškovec teda môže opätovne zaútočiť. Pekná strela Vaša. Pekná zadovka na Vaša. Vaš má dostatok otvoreného miesta. A opäť teraz pekne to urobil Revaj. Vyzval do koncovky Havrilu. Krásna strela, ktorá znamená vedúci gól v nájazdoch. Rob Flick, teda aj druhýkrát v tomto zápase, dokázal nájsť ideálny recept na... Milý bol dnes na trestnej lavici. Golovo sa neujal možno teraz. A je to atak! Juraj Milý drží košický tým naďalej v hre, takže budeme pokračovať v nájazdoch. Si to namierí proti Adorianovi domáci útočník Filip Vrabel. A Vrabel to vyriešil naozaj fantasticky, podvihol ten puk ponad betón brankára Adoriana a je tu teraz aj druhý úspešný strelec. A nedal, takže Košičania vyhrávajú v Steel Arene nad maďarským súperom z Miškovca.